V dnešnom videu som vytvoril Story Game druhá časť. Ak ste nevideli prvú časť, tak sa chodíte pozrieť na tú a chcem vás poprosiť, aby ste dali odber. A môžeme ísť na to. Ako prvé som naskriptoval tie teleportéry pred raketami, aby vás portli na druhý place. No a potom som naskriptoval to, že láva v tej sopke vás zabije. Potom som naskriptoval ten stage s tými kameňmi, kde si musíte z nich urobiť schody. No a potom som naskriptoval to, že budete môcť vyťažiť ten kus kryštálu v tej bani. Potom som urobil UI, ktorý vám bude ukazovať, koľko máte kusov kryštálu. A naskriptoval som to, že keď nejaký kus kryštálu zoberiete, tak sa vám to pripočíta. No a potom som začal robiť Rockyho. Urobil som dialog medzi vami a Rockym. Na konci som dal takýto portál, ktorý vás portne za Rockym. A potom som ten dialog dokončil. No a na konci to vyzerá takto. Tak, to by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám páčilo, dajte odber a ahoj.